Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude umiestnenie našich stránok na server webzdarma.cz. Vybereme si verziu zdarma. Objednáme si ju. Zvolíme si doménu Yeti a koncovku. Vyberme si nejakú krátku. VZSK. Skontrolujeme si. Doména je voľná. Môžeme si ju založiť. Dáme e-mail. Súhlasíme s podmienkami. Potvrdíme, že nie som robot. Dokončíme objednávku. Služby budú dostupné do 30 minút. Klikneme na aktivačný odkaz. Vytvoríme si heslo. Potvrdíme heslo. Aktivujeme účet. Máme tu správcu súborov. Máme tu predvolený index HTML. Tento správca súborov je veľmi jednoduchý, praveký. Môžeme vyberať iba po jednom súbore. Tak môžeme si pozrieť, ako tá stránka vyzerá, čo tam je. Keď dáme edit, vidíme, že tu máme už program pripravený aj s reklamným banerom. Cena za to, že máme ten hosting zdarma. Môžeme si tú stránku zobraziť. yeti.vz.sk. No a zatiaľ to vyzerá takto. Užívateľ nedodal obsah. Máme dve možnosti, ako tam ten obsah dodať. Cez správcu súborov. Jednoducho vyberme súbor a nahráme ho tam. Ukážeme si naskôr túto možnosť, aby to bolo čo najjednoduchšie a nemuseli sme nahrávať na ten náš server ten príčinok knižnica. Tak, tento prvý index premenujeme na index buffer. A vytvoríme nový súbor index.php. Úvodná stránka musí byť na serveri buď index.php alebo index.html. Prejdeme na Bootstrap, vybereme si tú verziu V4 Alpha 6, dokumentácia a tu nájdeme tú štartovaciu šablónu. Skopírujeme ju, vložíme ju do indexu PHP a teraz z toho indexu Buffer prekopírujeme náš vlastný program, čiže vlastne obsah tela. Začíname tu a končíme tu. Toto koncové PHP nás nemusí zaujímať. Takže Command C a vložíme to sem. Command V uložíme. Teraz cez toho správcu súborov si vyberieme súbor. Nájdeme si priečinok PHP a v tom priečinku PHP si nájdeme súbor index PHP a tento nahráme na webzdarma.cz. Dáme OK. Index HTML odstránime. Skúsime stránku obnoviť. A máme náš PHP súbor na webzdarma.cz. Tu máme tú reklamu. Jablčko sa zobrazilo. To znamená, že PHP funguje. Prenášali sme iba jeden súbor. Keby sme pracovali s viacerými súbormi, tak tento správca súborov je veľmi neefektívny. To si môžeme stiahnuť zo stránky filezilla.projekt.org klient. Keď si ten klient nainštalujeme, tak sa môžeme pripojiť k tomu našmu serveru na webzdarma.cz. Súbor správca lokalít a ideme pridať novú lokalitu. Meno lokality dám Yeti.
www.vz.sk. Ten názov môže byť ľubovoľný. Nemusí kopírovať názov našej webovej adresy. Hostiteľ, tu už musí byť ten yeti.vz.sk. Budem to používať doma, takže typ prihlasovania dám normálny. Keby som to používal v škole, dajme tomu, tak použijem opýtať sa na heslo. Takže dáme normálny. Používateľ, opäť opíšeme tú webovú adresu a zadáme heslo. A dáme najskôr OK, aby sa nám to uložilo medzi naše lokality. Tu máme Yeti a teraz môžeme dať pripojiť. Dáme OK. Tu je náš súbor index.php. Nové súbory môžeme prenášať jednoducho myšou. Vyberieme si najmä tomu bubble a presunieme to jednoducho tam. Môžeme tu súbory aj odstraňovať. Vyberieme si možnosť odstrániť. Áno. O mnoho pohodlnejšia práca ako cez ten editor. Mohli by sme preniesť aj celý priečinok. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali ako na free hosting na webzdarma.cz.